V minulej relácii ste v reportáži zo Ženevy videli veľmi zaujímavý koncept odvodený od základného najmenšieho Opla Adam. Ten základný model už je aj u nás na Slovensku. A je to auto, ktoré si môžem navrhnúť ako chcem. Ale ja si ho môžem navrhnúť podľa svojich predstav, pretože ponúka 61 tisíc variácií exteriéru a 82 tisíc variácií interiéru. Namiesto tradičného delenia podľa úrovne výbav, Opel Adam ponúka tri základné línie. Jam, Glam a Slam. Jam je veselý, Glam je štýlový a Slam je športový. Prvýkrát sme sa s Adamom stretli pred niekoľkými dňami na oficiálnej slovenskej premiére. Už aj atmosféra, v ktorej prebiehala slovenská premiéra, dala jasne na známosť, že Adam nie je tuctový model z masovej produkcie. Automobilka s ním má rozhodne väčšie ambície. Niekoľko desiatok tisíc variácií, to je Adam. Ako to chcete riešiť? Ako sa to bude predávať? Tak prodávať sa to bude asi podľa toho, jak sa to lidi nakonfigurují. A skutečne Adam je jedna z jeho hlavních charakteristik, je to, že nabízí naprosto nepřeberné množství individualizací. Samozrejme systémové sme na to doufám připraveni. I pro fabriku a pro výrobce je to něco naprosto nového, stejně jako by bylo pro každého jiného. Takže uvidíme, pevně doufám, že se s tím vyrovná pozitivně, ale hlavně skutečně zbývá na zákaznicích, aby si lámali hlavu, protože ty se musí v konečném důsledku rozhodnout pro to, jakou variantu si vyberou a jak si to auto poskládají. To znamená, pripoja sa na internet, alebo bude to v predajni? To znamená, jednak samozrejme prodejci budú mít dostatečné materiály pro to, aby si zákazníkem prípadne to auto dali dohromady, ale pripravujeme vlastne internetový konfigurátor, kde by práve měla být možnosť si to auto nakonfigurovať přesně podľa svých požadavků. Pevne doufáme, že bude spuštěn v následujících několika dnech. Opel opäť vstupuje do segmentu malých aut s akým očakávaním? A jak řekl, možná ne opět, možná to je trošku zjednodušující, protože Adam je skutečně trošičku třída. Nechci říct sama pro sebe, ale je to určitě segment, který je malinko jiný od toho, ve kterých třeba působil Opel dříve. Je to segment sice skutečně malých aut, ale takových trendy, není to jakoby ta základní mobilita, jak se říká, takže ta očekávání jsou především tady v rámci Evropy poměrně značná. Adam nám ponúka dvojfarebnú kombináciu strechy a karosérie, špeciálny dizajn diskov a rôzne doplnky interiéru. Môže vyzerať takto, alebo aj tak. V interiéri sa cítim dobre a vyzerá to tak, že Adam nie je len modný doplnok, ale aj príjemný spoločník. Romantické chvíle s Adamom môžeme prežívať aj vďaka hviezdnej oblohe na strope. Ak beriete Adam ako nákupnú tašku, máte v základe objem kufra 170 litrov. Keď chcete viac, po sklopení operadiel a naložení po strop ponúka objem kufra Octavie Kombi 663 litrov. Adamko má asistenčný systém Park Assist, ktorý nám pomáha bez problémovo zaparkovať napríklad pred nákupným centrom. A predovšetkým my, blondiny, ho rady využijeme. Adam má zatiaľ pod kapotou tri alternatívy benzínových motorov. Základom je 1.2, ale asi zlatým stredom je 1.4 s maximum 64 kW. Tá dokonale postačí na mestské blúdenie.